A keď sa ti chce, už šulaj aj mne. Neobúvaš sa do seba ťahať ten smrad. Ale ty sa nestar. Lahni si a spí. Neotravuj chlapov. Pomaly budeš kázať ako Ila. Ticho. Čo je? Nepočujete? Ako by sa niekto smial pod oknom. Ja som tiež niečo počul. Ženský smiech a možno sa mi to len zdalo. Ale nie. To isto Ila vyspevuje v školskej záhrade. Áno, mal by si ísť po ženu. Dosť si už vytrucoval. Nech sa viac netrápi. A odkiaľ vieš, že sa trápi za mnou? No a necháš ju inému. Kto by takú chcel? Oj, našlo by sa ich dosť. Možno už